Za to si kúpime 2 malé zmrzliny. A nehnevala by sa, že by si kúpila zmrzlinu aj mne? Čo si? Minule, keď ste prišli k nám na návštevu, doniesli ste nám zákusky. Ty si moja super kamarádka. Som rád, že ste sa nasťahovali do nášho paneláku. A ja som rada, akú pesti ste? Smávkovú? Radšej čokoládovú. Dohodnuté. Minenku, asi je pokazený semafor. Stále svieti červená. Poď, nejde žiadne auto, prebehneme to. Mamina mi to zakazovala. Ale veď nás nikto nevidí. Čo toto mám pre teba, Dejzinka? Čo? Mlska však. Dada? Áno? Meno psa na 5. Meno psa na 5. Daisy. Dejzinka, či to... Prvé je D, ale druhé by malo byť U. Ale to si sa musel pomýliť. Druhé písmeno je A, lebo sa to píše Daisy. Ale číta sa to Daisy. Že Dejzinka moja krásna. Mám to. Áno? Dunčo. D-U-N-Č. Ale prosím ťa pekne, kto by v dnešnej dobe dával psovi meno Dunčo? Také škaredé meno, čo, Dejzinka? Dada, prosím ťa, prestaň. Maznáš sa tu s tým psom, ako keby to bol tvoj frajer. Keby to bol aspoň poriadny policajný pes, ale takáto prachovka. Uráža ťa? Trhaj. Dada! Čo je toto? Pali, veď tie deti urobili 1000 chýb. Dada, naozaj až 1000. Ale nie 1000, ale 2-3 chyby urobili určite. Potrebujem sem okamžite zavolať nejaké deti. Musíme sa dozvedieť, či toto bola iba náhoda, alebo či všetky deti takto nebezpečne prechádzajú cez cestu. Ako rozkážete, pani kapitánka? Semaforko! Okamžite sem priveď deti. Musíme sa s nimi vážne porozprávať. Jej, ahojte, deti! Deti, stala sa nemilá vec. No. A my sa s vami o tom musíme porozprávať. Viete vôbec, kam vás náš pomocník dnes zavolal? Na policajnú stanicu. Vy to viete, aké ste šikovné. A viete aj kvôli čomu ste tu? Niekto spravil na ceste chybu. A vy nám chcete povedať, ako sa máme správať na cestách. Aby nás nezrazilo auto. Správne. Presne tak. Deti, moje meno je Palo. Toto je moja kolegyňa Dada. Obidvaja sme dopravní policajti a dávame pozor na také deti, ako ste vy. Pred malou chvíľou sme na obrazovkách videli niečo, čo by sa na cestách nemalo stávať. Vyskúšame si ich? Áno. Poďme na to. Deti, viete, čo je toto? Zebra. Áno. Výborne. A viete, čo je toto? Psík. Áno, to je psík a volá sa Daisy. To je moja Daisyka. A presne toto sa stalo pred malou chvíľou na ceste. Miesto toho, aby sa deti sústredili a dávali pozor na cestu, tak sa venovali inej činnosti. Chcete vedieť, čo sa stalo na križovatke? Áno. Vidím, že aj semaforko nám ukazuje, že sa stalo niečo zlé. Tak sa poďme na to spoločne pozrieť. No, čo na to poviete, deti? Ako prechádzali Andy a Ela cez cestu? Zlé. Zlé? A prečo? Lebo nedávali pozor a mohlo by ich zraziť auto. Výborne, ale vy ste šikovné, deti. A keď ste také šikovné, mám pre vás ďalšiu hádanku. Zamyslíme sa, čo sa vás opýtame. Viete, čo je to priechod pre chodcov? Áno. Určite?
No tak to som veľmi zvedavá. Pozrite sa na obrazovku. Máme tam 3 obrázky. Tak čo si myslíte, ktorý z týchto obrázkov je priechod pre chodcov? Všetky. A všetky? Čo to počuli moje uši? No dobre, ešte raz sa poriadne zamyslíme. Nie všetko, čo je pruhované, môže byť priechod pre chodcov. Ktorý z týchto obrázkov je priechod pre chodcov? Ja už viem ten dole. Ten dole, ktorý je orámovaný zelenou farbou? Áno. A nemôže to byť horný obrázok? Nie, pretože taký neexistuje. Ani ten stredný, guličky? Nie, pretože taký tiež neexistuje. Výborne, zatleskáme Kupkovi. Deti, priechodu pre chodcov sa niekedy hovorí aj zebra. Kupko, ty si bol taký šikovný. Daj zebru na priechod pre chodcov. Výborne! Deti, a teraz si povedzme, aké ešte chyby urobili Andy a Ela na ceste. Všimli ste si niečo? Rozprávali sa. Rozprávali sa, áno, ale Miško, ja si myslím, že niekedy sa deti môžu aj rozprávať, ale boli tam aj iné chyby. Áno, pozrite sa na monitory. Už sú takmer pri priechode. Rozprávali sa a nedávali pozor. Výborne, Barborka. A čo si myslíte, keby som ja bola pri priechode pre chodcov a čakala by som na zelenú, mala by som so sebou Dejzinku, mohla by som sa s ňou hrať? Nie. Nie? A prečo? Lebo by ti mohol zasvietiť červený panáčik. Výborne. Ak čakáme na zelenú, nehráme sa a nezabávame sa. Nemuseli by sme si zelenú všimnúť a opäť by skočil červený panáčik. A my by sme tam stáli ako taký semafor. Semafor, áno. Viete čo? Ja vám ukážem, ako správne prechádzať cez priechod pre chodcov. Dobre? Takže svieti mi červená. Stále je červená. A zelená. Výborne, teraz to bolo správne. Zatlieskajme, Dade. Takže deti, čo mali urobiť Andy a Ela, keď chceli prejsť cez priechod? Mali sa pozerať na semafor a nerozprávať sa. A teraz poďme k tej najväčšej chybe, ktorú urobili. Viete niečo? Všimli ste si niečo, deti? Nie. No, nevšimli si. Mali by sme im asi pomôcť. Dobre, pozrime sa teda na monitory. Andy! Červená, červená, červená! Ja im nerozumiem. Deti, ticho, stop! Ticho, počkajte. My vám nerozumieme, musíte nám to povedať po jednom. Išli na červenú, dokonca aj na kolobežkách a to sa vôbec nesmie. Mali by si ju tlačiť vedľa seba. Vy ste šikovné, deti. No a keď ste také šikovné, tak my si vás s Palim vyskúšame. Poďte k priechodu prechodcov. Tak, priechod prechodcov poznáte. Pred nami je čo? Semafor. Aha, svieti červená. Svieti červená. Stále svieti červená. Tak čakáme. Zelená! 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 Správne! Výborne, deti! Ale ste vy šikovné. A teraz pozorne počúvajte Dadu a opakujte po nej. Keď svieti červený panáčik, Keď svietí červený panáčik, nikdy neprechádzame cez priechod. nikdy neprechádzame cez priechod. Keď svieti zelený panáčik, Keď svietí zelený panáčik, môžeme prechádzať cez prechod. môžeme prechádzať cez priechod. Aj semaforko sa teší a určite je spokojný aj majáčik. Dada, ja si myslím, že pomaly sa budú zo zmrzliny vracať aj Andy a Ela. Prosím ťa, chodím vysvetliť, ako majú správne prechádzať cez priechod. Mohlo by sa stať nejaké nešťastie. No, ja si myslím, že mám lepší nápad. Veď my tu máme na to semaforka. Semaforkou, pôjdeš za Aťkom a za Elou? Tak šup za deťmi. No, moji zlatí, teraz to konečne bolo správne. Dada, ale sme sa toho dnes veľa naučili. Hlavne sme sa naučili veľmi dôležité veci. Ako správne prechádzať cez priechod prechodcov, pri ktorom je semafor. No, doteraz sme sa učili a odteraz by sme sa mohli zabávať. Myslíš? No dobre, tak čo keby sme si zatancovali a zaspievali? Ha? Áno!
je čas na našu dopravnú pesničku. Poďme na to. Kým kráčaš po chodníkoch, hneď sa čoho báť. Cesta však zopár nástrah má. Autá sa rúťa rýchlo, či máš ísť, či stáť. Vie semafor tvoj kamarát. Kto vyzná sa v tých hádankách, keď nevieš, či máš ísť, či stáť. Semafor je tvoj kamarát. Je tvoj kamarát. Kým vstúpiš na cestu, maj oči na stopkách. Semafor pomôže ti, zelená práve svieti. Teraz zas autá musia stáť. Už vieš, čo to znamená, vždy keď svieti červená, semafor ti jazyk vyplatí a ty vieš, že musíš stáť. Už vieš, čo to znamená, vždy keď svieti zelená, semafor ťa k sebe privolá, kráčaj kamarát. Svieti zelená! Ale to bola dnes zábava. Veru, že hej, ale dôležité je, že deti už ovládajú, že pred priechodom prechodcov musia dávať pozor, čakať na zelenú a hlavne, keď prechádzajú cez priechod prechodcov, vedia, že sa nesmú zabávať a hlavne zdržovať. Dada, vidím, že to ovládaš dokonale. Veď samozrejme, a nie len ja, ale aj deti pri televíznych obrazovkách. Viete to? Á, vedia. A dúfam, že si to zapamätala aj moja Dejzinka. Dada. A na dnes je to všetko. Vidíme sa na budúce. Ahoj!